Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Matúša. Keď sa modlíte, nehovorte mnoho ako pohania. Myslia si, že budú vypočutí pre svoju mnohovravnosť. Nebuďte im podobní. Veď váš Otec vie, čo potrebujete prv, ako by ste ho prosili. Vy sa teda modlite takto. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa tvoje meno, príď tvoje kráľovstvo, buď tvoja vôľa, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás od zlého. Lebo ak vy odpustíte ľuďom ich poklesky, aj váš nebeský Otec vám odpustí. Ale ak vy neodpustíte ľuďom, ani váš Otec neodpustí vaše hriechy. Počuli sme slovo Pánovo. Dobre, bratia a sestry, toto evanjelium nám prichádza na pomoc v tejto postnej dobe, v tomto postnom čase, na pomoc v tom boji, ktorý prežívame. Každý jeden z nás má nejaký boj za to, na to, aby zachoval vieru, aby bojoval, aby nestracal sily v odpúšťaní. A Ježiš Kristus dneska nám prichádza na pomoc, lebo my chceme, aby bol On našim učiteľom. Bolo veľa učiteľov v dobe Ježiša Krista. Samotný Ježiš Kristus mal niektorých učeníkov, ktorí prešli od Jána Krstiteľa. A Ján naučil svojich učeníkov modliť. Aj v kumranskom spoločenstve Eseni mali svojho veľkého majstra, ktorý tiež ich naučil modliť sa, aby sa tam modlili v Kumrane ako celé spoločenstvo. A Gamaliel tiež učil Pavla modliť sa. A veľkí rabíni, rabí Akiva, rabí Šamajl, rabí Hillel, tiež títo učitelia rabíni učili svojich žiakov modliť sa. A preto Ježiš vidí tú potrebu, že aby neboli dezorientovaní jeho žiaci, tak im hovorí, vy keď sa modlíte, hovorte. A toto je úžasné, pretože Ježiš Kristus nie je hociaký rabín, nie je hociaký učiteľ. On vie, čo hovorí. A cirkev nám dáva, zachytila túto modlitbu v rôznych podaniach Matúša, Lukáša. Lebo apoštoli zažili túto modlitbu Ježiša Krista. Videli vzťah, ktorý mal on s Otcom. A to ich fascinovalo. Vzťah, ktorý mal on. Ježiš žil z tohto vzťahu. A o to ide, aby my sme zakúsili v modlitbe niečo, z čoho môžeme žiť potom náš každodenný boj, každodenný život. Čiže to pokušenie, ktoré máme, je, že nám zovšedne táto modlitba. Ale táto modlitba je najdokonalejšia modlitba, ktorá existuje. Čo sa týka formy. Lebo je v nej zhrnuté všetko. Zhrnuté všetko. A teraz nie je priestor ani na nejakú katechézu alebo na nejakú dlhé vysvetlenie. Je o tom napísané spustu kníh. Ja by som len chcel povedať, že existuje spustu kanálov, rôzne odbery YouTube-ové. Na YouTube je veľmi veľa kazateľov, kňazov. Existuje veľa programov v televízii, aj na internete. Veľmi veľa linkov prichádza. Aj svet nás pozýva, aby sme sa modlili istým spôsobom. Aby sme sa modlili istým štýlom. Aj svet má svoj štýl modlitby. Nielen Ježiš, alebo teda náboženstva, ale aj svet. Hej. A keď ste videli možno nejakých moslimov, alebo budhistov, keď majú tie gorálky, alebo keď majú také dlhé ružence, modlitba je úplne oddelená od reálneho života.
Oni robia niečo, pijú čaj, alebo chodia po ulici a myslia na biznis a pritom vlastne len tie gorálky len to proste obmieľajú. Alebo len rukami, prstami, palcom prechádzajú tie zrnka toho ruženca, najmä teda muslimovia. A budhisti majú taký mlynček a to len melu, melu, melu a pritom môžu myslieť na niečo iné. A práve toto máme nebezpečenstvo, aby nám nezovšednila táto modlitba. Určite je dôležité, aby sa dostal do podvedomia všetkých tých 7 prosieb, ktoré sú voči naši, ale aby sme bojovali v tejto dobe, aby nám nezovšednili také veci, jak je modlitba. A samozrejme, že sme videli v tejto koronakríze, že ako trebárs sme si nevážili príjmanie alebo svetú spoveď. Hej. A nám tak zovšednili tie veci a zrazu, keď ich nemáme, tak nám chýbajú. A tu sa plní to ľudové porekadlo, že vieme niekedy oceniť len tie veci, o ktoré sme prišli. Že nám začínajú chýbať tie veci, o ktorých sme si mysleli, že to je normálne, že to je také všedné. Hej. Čiže si vážime častokrát niekedy neskoro to, čo máme cenné a si to vážime až vtedy, si uvedomujeme hodnotu a cenu toho, až keď o to prichádzame, alebo sme o tom prišli. Ale nikto, hoci teraz nie je možné nejak sa spovedať alebo chodiť na príjmanie, i keď treba vyhľadať všetkými silami, ako k tomu prísť, predsa len nikto nám nemôže zobrať modlitbu. Túto modlitbu, dennodennú modlitbu Otčenáša, trikrát za deň sa je dobre sa modliť. Čiže dneska Ježiš Kristus nám dáva túto neskutočnú možnosť, tento dar nazývať Boha svojim otcom. Aj ktoré náboženstvo? Ešte tak nejaké náboženstva nazývajú matku zem, nazývajú zem matkou. Ale nazývať Boha otcom, to je veľká milosť, ktorú sme poznali v kresťanstve, v náboženstve, konkrétne v kresťanstve. A na to, aby sme to mohli naplno prežívať, potrebujeme zistiť, že existuje iný otec. Otec lží, otec tohto sveta. A my dennodenne sme pozývaní, aby sme sa zriekali tohto otcovstva zlého. Lebo to vieme podľa skutkov. Otec lží je, nás spôsobuje klamstvo, hnev, nenávisť, závisť, pýchu, smilstvo, lakomstvo, nedôverčivosť, žiarlivosť. Aj tieto hriechy majú svojho otca. Ale Ježiš nám ukazuje dneska iného otca. A my dneska môžeme prijať tento dar, ktorý nám dáva Ježiš, a to je ten vzťah, ktorý on mal s otcom. V duchu svetom. Čiže poďakujme cirkvi, že nám dáva zbraň, aby sme mohli potom zrealizovať to, čo je ďalej. Ak vy odpustíte hriechy ľuďom, ich poklesky, aj váš nebeský otec vám odpustí. Nie je ľahké odpúšťať, je to nadľudské. Ale s modlitbou to ide. Kto sa modlí, ten sa spasí. Kto sa modlí, tak dostane túto sílu, túto energiu. Ja by som sa zastavil len pri jednej jedinej prosbe, príď tvoje kráľovstvo. Jeden z významov toho slova kráľovstva, bazileia po grécky, je sila. Nielen nejaké teritorium, hradby, nejaké miesto, ale sila. To znamená, skúsme si to preložiť, namiesto toho kráľovstva dajme sila. Moc. Tak môžeme povedať, príď tvoja moc. Keď my nemáme moc odpustiť, keď nemáme moc modliť sa za tých, čo máme ťažkosti, povedme, príď tvoja moc. Bože, Otče, nech príde tvoja moc. Odniekaľ, odkiaľ príde táto moc, zhora nám príde. Zhora, nie od nás. Čiže dneska s vierou pristúpme aj k tejto modlitbe, že sa zrealizuje v nás, že sa robí efektívne. Lebo o to ide. Zefektívniť náš život. Lebo keď náš život, keď modlitba sa neprejaví vo reálnom živote, keď všetky tie modlitby, ktoré robíme,
nemajú dopad na to, po tom, čo žijeme, znamená, že sa zle modlíme. Nie je to možné. Tu je nejaký nesúhlas. Znamená, poprosme Ducha Svätého, aby nás naučil modliť sa v pokore a s vierou. Ježiš Kristus je nám tým vzorom. Môžeme sledovať aj iné vzory. Je spustu, jak som hovoril, kanálu, ale nakoniec má to byť jeden jediný. A to je ten, ktorý mal Ježiš so svojím Otcom. Je to Duch Svätý. Čiže poprosme si aj dneska modliť sa túto modlitbu s vďačnosťou a v Duchu Svätom.